aby sme vás privítali na seminári ohľadom obedí, kde by mali prebehnúť semináre ohľadom našich dvoch národných premien, slovenského popova a slovenského ruchu cestého stavača. V vedľajšej miestnosti prebehujúce semináre o ďalších našich dvoch národných premenách, slovenskom Čuvačovi a československom Lešiakovi. Rozhodli sme sa využiť príležitosť tej akcie, ktorú organizujeme na počas 20. výročia SKE a spestriť ten program aj takými akciami k národným plemenám. Zajtra sa koná výstava národných plemien, no a chceli sme využiť aj toto poobedie na to, aby sme si niečo povedali o našich národných plemenách, pretože stále si myslíme, že sa im pomerne málo venujeme a je potrebné, aby sme si všetky tie veci okolo nich rozobrali, aby sme my na Slovensku boli trošku viac informovaní o našich národných plemenách ako zahraničí, pretože koľkokrát zahraniční chovatelia vedia viac o tých našich plemenách ako my. Dovoľte, aby som privítal Mira Jevčanka, ktorý bude mať ten seminár, alebo bude viesť seminár o tom slovenskom kupovaní. Prosím, aby sa ujel slova. Vážený pán prezident, tieni dámy, vážení páni, milí hostia. Som nesmierne potešený, že ste prijali pozvanie na tento seminár a ja by som si dovolil vás privítať nielen mene svojom, mene rodiny popoviarov a hlavne popoviarov tých, ktorí už možno nie sú medzi nami. A práve tí sa zaslúžili o to, že dnes sme tu, že máme tu čest sa stretnúť a zhodnotiť históriu nášho národného plemena slovenského popova, ktorý si myslím, že je pichou slovenskej kinológie. Ako som už uviedol, už po niektorých ľudia nie sú medzi nami a tá história siaha veľmi hlboko do dávnych čias, ešte pred náš letopočet, ale my budeme rozprávať o tom, vlastne, ako to plemeno vzniklo, kde sa zrodilo a aký vývoj ho postretol. Už v roku 1770 vyšiel zákon na to, aby sa Duriče, žijúce v istom teritóriu Strednej Európy, nekrižili s ostatnými Duričmi v okolitých krajinách. Tam sa začala písať nejaká taká základná história Duričov, respektíve duriaceho psa, žijúceho v tomto teritóriu. Následne samozrejme tento vývoj pokračoval ďalej. Rozprávalo sa o čiernych psov loviacich diviačiu zver. Skrátka, hľadal sa názov Duriča. Nie náhodou je tam kopov. Po prvýkrát sme sa stretli s týmto názvom, respektíve týmto názvom sa začal objavovať do slovníku Antona Brenuláka. Bolo to v období roku 1827 až 29. On pomenoval Duriča, čierneho Duriča s červeným pálením, so znakmi nad očami, vtedy mu dal názov štvoroký Durič. Kopov bol vysvetlený, respektíve v preklade znamenal Durič. Následne potom sa týmto slovíčkom začali zoberať aj iní, či už spisovateľia, alebo odborníci z danej problematiky. Schneider Leier ho pomenoval kopov v preklade bráka, ako Durič. Následne potom aj v angličtine sa začali týmto názvom zaoberať. Kopov sa začal rozširovať aj v iných krajinách a aj dodnes ho nazývajú buďto slovenský kopov, slovenský Durič, alebo v Amerike čierny duriací pes. Čo nám do určitej miery aj trošku vadí, lebo on má svoj názov.
Z toho dôvodu sme sa kontaktovali aj na kinovické organizácie a sme sa snažili ujasniť tento názov. Slovenský kopov má hlbokú históriu, hlavne v tomto teritoriu strednej Európy, v krajine, ktorá bola neskutočne bohatá na lesy, samozrejme lesy, ale zároveň aj zver. Zver, ktorá žila v týchto lesov. Bola to prevažne zver raticová. Tento zver, tento pes v začiatku pôsobil samozrejme v takom, nazveme to, všestrannejšom využiu. Pôsobil ako strážca, pôsobil ako pastierský pes a pôsobil hlavne ako lovecký pes. Lovecký myslím tým, že to poľovníctvo ešte nebolo v takom vývoji, skôr ten lov bol spätý s človekom. Samotný lov je starý, ako je ľudstvo samé. To znamená, že tu to plemeno sa začalo prejavovať ako vynikajúci spoločník človeka. A tu si ho človek obľúbil, začal sa mu venovať a začal si ho prispôsobovať jednak po stránke pracovnej, jednak po stránke exteriérovej. Začal si ho formovať pre svoje potreby. My dnes môžeme byť pyšní tým, že práve to bolo tu v tomto prostredí, v tomto teritoriu, kde aj my žijeme a kde sa nachádza aj Slovenská republika. Tento vývoj pokračoval ďalej. Taká presnejšia evidencia a história sa začala písať v čase vojnového slovenského štátu v roku 1936, kedy nestor slovenskej kinológie Koloman Slimák zaviedol prvú plemennú knihu, zároveň vytvoril nejaký orientačný štandard slovenského kopova. A v Banskej Bystrici bol v tom čase zvolaný chovný zvod, zorganizovaný chovný zvod pre slovenské kopovy. To bol prvý už taký riadený zvod pre toto naše plemeno. Tento chovný zvod nám dal istý predpoklad a základ šľachtenia slovenského kopova. Vybrali sa jedince, nebolo to ľahké samozrejme. Jedinci sa od seba diametrálne líšili. Jednak výškou, rámcovo, aj sfarbením. Zo starých poznatkov máme aj isté dokumenty v obrazovej podobe. Samozrejme sú to nejaké malby, vtedy ešte sme technicky tak neboli vybavení ako dnes. A tam môžeme vidieť na týchto obrázoch psov, ktorí mali výšku okolo tých 60 cm, ale hovorím, tá výška bola rôzna. Sfarbenie bolo čierne, základne čierne, s hnedými odznakmi, nad očami, na papuli, motýly na hrudi a na zadných končatinách pod chvostom a spodná časť osta. Samozrejme aj končatiny predné. Toto bolo také základné sfarbenie slovenského kopova. Samozrejme, boli to roky veľmi ťažké, náročné. Už sám názov o sebe hovorí, keď to bola vojnová republika v čase vojny, tak vieme si predstaviť, ako to bolo. Následne potom, taká druhá základná etapa vznikla v roku, o 10 rokov pozdejšie, v roku 1946, kedy sa zorganizoval druhý chovný zvod, ten bol zorganizovaný v Ružomberku, takisto kinologmi zo Slovenska, na čele zase hovorím s pánom Kolmanom Slimákom, pánom Andrejom Renčom, pánom Skurkom, pánom Lapšanským, pánom Nevickým a pán Tinkovica to zúčastnil, pán Konkoľ. Skrátka, boli to prevažne chovatelia, poľovníci, ktorí poľovali v horských revíroch a v tých severných častiach
vtedy sa prakticky urobila taká rekapitulácia toho, čo nám po vojne zostalo. Boli, ako podľa tých písomných zmienok, do ktorých ja som mal možnosť aj nahľadnúť, boli prekvapení, že ostali Jelince veľmi zaujímavé. Na niektorých fotografiách vidíme, dáme tomu, že tie psíky boli trošku iné. Tu máme takého základateľa chovu, tambor. Toto je tambor tulinský, ktorý získal prvého caciba na medzinárodnej výstave v Brne. Jeho otcom bol tambor z Dunajca. Tam bola vytvorená taká základná línia, od ktorej sa odrazili práve v tom Ružomberku. Tam si už stanovili také prísnejšie kritériá štandardu, ako už je hlava, sfarbenie, ucho, stavba tela, a došlo tam k istej zhode, prakticky na tých 50 cm. Lebo vieme, že ak som už v úvode spomínal, to teritorium Strednej Európy bolo pomerne široké. Vidíme dodnes duričov podobného sfarbenia, len iného rámca. Či už sú erdely kopov, kde je ešte zachovaná aj biela známka, bielý znak, respektíve to je dole na juhu, a hore na severe máme teraz už úplne severné duriče, Litva, Lotyšsko, ale teraz v poslednom čase vidíme aj Ogarov poľský, respektíve Gonči poľský. Takže je to všetko podobné, ale slovenský kopov je sám o sebe špecifický, vyrastal v tom teritoriu, kde bol, len sa formoval. Minimálne, keď bol občerstvený nejakou inou farbou. Je to vyloženie, boli to jedince, vyberané do chovu z tohoto teritória. Dokonca, ja som pozeral do tých poznatkov, máme tam poznámky, boli tam aj psi, ktoré mali také, povedal by som, rozmazané masky, veľmi jemné znaky pálenia, čo nezodpovedalo dnešnému, alebo respektíve dnešnému štandardu, to vôbec nezodpoveda. Ale na tom chovnom zvode, hlavne v Ružomberku, už sa začali prejavovať ako tvrdé, ostré, nekompromisné psi. A práve o to týmto ľuďom, ktorí šľachtili toto plemeno, o to išlo. Pri jednom odporúčaní som si všimol, keď som bol na plemenej knihe, som sa tamto nejak hrábal od toho roku 1938, a tam bolo maximálne využívať toho Zurinca z Ružomberku. Takže cieľene prakticky išli po tej pracovnej stránke, a dnes s hrdosťou môžeme povedať, že bol to správny výber, a slovenský kopov v skupine 6-3 medzi duričmi fakt patrí medzi svetovú špičku. Hlavne kvôli svojej podvahe, prakticky hlasitosti, orientácii, vytrvalosti a iným znakom duriča. Tu prakticky, neviem, či je to čitateľné, ale to je taká základná organizačná schéma tých zakladateľov chovu. Tu ich máme rozčlenených do jednotlivých línií, ale to je prakticky, dnes by sme to nazvali nejaké krížence podľa registra. Hej, kde sme začali vytvárať nejaký register základných línií. Tieto jedince sa nazývajú, dajme tomu, tam podľa priezviska. Tam máme, dajme tomu, Havran, Ilavský, Tulinský, Kolár a takto. Že prakticky nebola ešte v tom čase vedená žiadna plemená kniha. Hej. Tu začal Lezaš Kolman Zima, jak som hovoril, v tom 36. roku. Takže posunieme sa ďalej. Čo sa týka potom využitia slovenského kopova. V tej histórii neviem, takto. Ja by som si dovolil viesť túto prezentáciu aj takto, že môžeme sa zastaviť, dáme tomu, po istej kapitole, a pokiaľ by mal niekto nejaké otázky, tak veľmi rád by som, ak bude vedieť, veľmi rád by som na nich zodpovedal. Nie, v tej histórii máme ešte, má niekto nejaké otázky? By som sa spýtala, že či sa zachovali nejaké obrázky, okrem toho, čo je tu, lebo to je pomerne nové. Takto. Niečo sa zachovalo,
ale veľmi málo. Máme tu túto jednu fotografiu toho tambora. A ten tambor to bol ktorý? Áno. Prosím? Ktorý rok bol ten tambor? To je rok 1960. Áno, do 60. roku ešte vtedy nebol Slovenský kopul medzinárodne uznaný. Áno. Ešte pred jeho uznaním. A práve to predchádzalo tomu uznaniu, tam pán Polomán Slimák a Polomán Skurka, oni sa najviac, by som povedal, zaslúžili práve tým výstavníctvom, keď sme potrebovali predviesť vyrovnanú skupinu rodičov, kopovú konkrétne. Vtedy pán Skurka vlastnil okolo 10 kopovov a s tými kopovmi cestoval v teritóriu Strednej Európy. No, bol zim aj na severe, v Poľsku Poznaní, potom Brno, Budapešť, v Nemecku s nimi bol. Mám taký dojem, že tam sa urobil ten základ a tá prezentácia toho kopova, kde potom od toho roku 1946 do roku 1963 sa to všetko nejak zrekapitulovalo a na základe toho ten kopov bol aj medzinárodne uznaný pod číslom 244. Takže toto sú, áno, nech sa páči. Akým spôsobom boli vyberané alebo hľadané jednice, ktoré dali základ v podstate tomu potvrdeniu? Lebo zoštudoval som veľa literatúry a tie informácie sú rôzne. Takže vieš niečo o tom, akým spôsobom teda tí ľudia, ktorí sa zaslúžili a podpísali potopleno na tým spôsobom hľadali jednicu? No, hľadali jednoduchým spôsobom, tak som hovoril, hlavne pri poľovačkách, pri love zveri, a keď sa niečo niekde objavilo, tak ako som hovoril, že dáme tomu, tak vtedy vieme, aká bola doba, čo sa týka techniky, komunikácie a tak ďalej, tak skôr tou poštou sa to komunikovalo, ale len tak chvála Bohu, ten chýr, keď ten pes dobre robil, sa aj pomerne rýchlo šíril. A tam, dáme tomu, jak hovorím o tom psovi, ktorý dostal značku Zurivec v tom Ružomberku, to znamená, že už ho prezentovali porúzne, ak nespovieme, áno, vieme, že tu a tu, toto je špičkový pes, ktorý dáme tomu vynikajúce robiť, či už na spoločných poľovačkách, v respektíve, keď sú individuálne poľovačky, tam už je tá práca individuálna, dohľadávky, stávanie, túrenia a ďalšie tie práce, ktoré... Takže jedne takýmto spôsobom a práve, že tam sa ani neprihľadalo tak na ten exteriér, tú krásu, áno, ale na ten výkon. A pes, ktorý sa aspoň trošku podobal tým predstavám, tak toto sa zaradilo do chovu. Lebo som sa dočítal, že pán Renčo chodil po dedinách a vyberal psov, ktorí mali farbu. To aj tu, pán inžinier, vidíš, máme, dáme tomu, vidíme, aký podmienka sa na Slovensku žilo, hej, tá hlava je trošku iná, vidíme, že je to vyššie, je to skôr štvorcové, hej, nie je to obdĺžikové, ale tie základné črty tam sú, či už tej hlavy, toho tela a hlavne to ucho, aby sa to podobalo tomu poľovníckému psovi. Ja spôsobom informácií, ktoré som teda ja našiel, ktoré boli aj pána Slimáka, v podstate sa robili z vody. Vždy, keď sa robil z vod, tam sa doviedol ten pes, oni ho pozreli, niekedy sa dobrali aj iné farby, keď to bol výkonové, dobrý jedinec a v podstate meno sa mu dalo podľa jeho majiteľa, tomu Rošťár, mal ho pán Rošťár, tak bol, ja neviem, ako Rošťár a bez pôvodu, v podstate až jeho potomstvo potom malo pôvod. To sa robilo v podstate do 53. do 54. kedy sa skončilo s týmito výbermi a od 54. už v podstate sa len šlachtilo z tých jedincov, ktoré už boli zapísané premeny. Keď nevyberalo sa potom už z toho domáceho chovu. Ďakujem veľmi pekne. Ja som sa tam stretol aj s tými preukázmi o pôvode na plemenej knihe, práve tie rozdielne výšky. Bola tam sučka, dáme tomu 34 cm, ale bol tam pes, ktorý mal 58 cm. A práve to, čo pán inžinier spomína, Jusa,
začali sa robiť tie chovné zvody a tam sa to už začalo ladiť. Hej, aby sme sa priblížili k tomu štandardu a prakticky tam už sa učila aj tá výška, rámec, učil sa ten stred. Dajme tomu tých, no dajme tomu sučky, dnes máme od tých 40 do 45, už sa od 45 do 50. Oni, takže tvrdo vtedy sa vyberalo z tých chovov na ten štandard, na ktorom sa dohodli. Pretože jeden záznam som čítal, kde nejaký veľmi dobrý chovateľ doviezol návozy asi 5 alebo 6 psov, ktoré boli vychýrené veľmi dobre ako na polovačkách, na diviaky, ale je tam poznámka, že nevybral sa ani jeden, pretože nesplňali z hľadiska výšky a typu ten štandard, ktorý si vytýčili, a nebol ani jeden zaradený do toho chovu, takže dosť, hlavne teda tá výška 50 cm bola limitujúca, na tú výšku sa v žiadnom prípade nešlo. Môžem sa opýtať ešte k tej výške? Dobre, ja veľmi pekne ďakujem za doplnenie. Vlastne prečo sa určila tá výška tých 50 cm ako maximum? Takto, keď sa v tých, po vzniku Československa a keď sa začalo rozprávať o tom, že kopov by mal byť šlachtený, hlavne v Čechách bola veľká averzia voči kopovom kvôli, alebo voči dúreniu, pretože keď tie duriče durili, tak durili nie len diviaky, durili všetko. Mm-hmm. A tým sa stalo, že veľakrát srnčia dvere sa strhla a pokladali tieto kopovy alebo duriče za také zlo v revíri. Potom sa prišlo na taký kompromis, že teda tie nízkonohé duriče nerobia až takú paseku v tom revíri ako vysokonohé duriče, a dohodlo sa teda na tej výške 50 cm, že bude sa môcť duriť, vyšla aj vyhláška, že môže sa duriť, ale len s duričmi, ktoré majú výšku do 50 cm. Tak sa potom aj pristúpilo k tomu, že ten slovenský kopov bude mať, a to bolo zrovna v tých rokoch, keď v 35. sa začalo hovoriť o slovenskom kopovovi, vtedy sa prvé tie články uverejnili. Pán Slimák uverejnil v Lovec, sa volá, tuším, ten časopis, prvý taký článok o kopovovi, a začalo sa o tom kopovovi rozprávať, a zrovna to bolo v tom období, kedy bol taký rozporuplný pohľad na to durenie, takže preto tá výška bola stanovená 50 cm. Ďakujem. Dobre, ďakujem. No práve pred sebou máme tú kapitolu Využitie slovenského kopova. Pán inžinier prebehol niektoré témy, o ktorých sme chceli rozprávať, ale ten základ je presne tam, kde ich pán Duca ho pomenoval. Na jednej strane bol obrovský problém, keď sa chceme dostať do nejakého štandardu a budeme mať to plemeno rozhádzané tak, jak to bolo v tom čase, keď sa to ešte len začalo šnáti. Vtedy samozrejme, že sme nemali poznatky a také možnosti, a máme dnes, či už DNA a tak ďalej. A nevieme, ktorý jedinec je nositeľom akých génov, či už je to povahový, sfarbenia, osrstenia, tak to bolo veľmi ťažké. Vychádzalo sa len z nejakých jednoduchých, takých základných fráz, vlastne, že no tak mohol by to byť asi také. Tak z toho dôvodu bolo nutné to nejak ujednotiť a hľadal sa nejaký stred. A ja keď som s tými starými kinológmi rozprával, tak toto bola jedna taká základná podmienka, lebo nemáme, vieme, ako už to je dnes, že keď dáme tomu, chceme nejaký stred, tak nemôžeme, dáme tomu, máme nízkeho jedinca, tak dáme na ňo vysokého. Stále je najlepšie sa držať štandardu. Lebo nám vyskočia štandardné a malé, ale tam dáme vysokého, malého, vyskočia nám vysoké, štandardné a malé. A tým pádom si to ďalej rozbijame ešte viacej. A práve tam dochádzalo k tomu zjednoteniu. Jednak, čo sa týka rámcovo, anatomie tela, exteriéru, a potom aj toho sfarbenia a konečnom dôsledku potom toho využitia. A to využitie práve, ja si to ešte ako chlapec pamätám, že slovenský kopov, dosť často sa hovorilo o tom, aký je to ostrý, tvrdý pes, ale kúpte si kopova, keď nechcete mať zver v revíri. Akože sme nerobili národnému plemenu nejakú pozitívnu reklamu,
ale skôr ako nejakého, sme z neho robili strašiaka. Čo nie je pravda a v respektíve dosť veľa výhrad bolo za tom aj skúšovným poriadkom. Aj tomu sa dopracujeme. Ale ten skúšovný poriadok, ináč skúšky Duričov ja považujem stále medzi najťažšie skúšky. Je tam 14 disciplín a niekto si povie, na čo sú tam disciplíny, vode na remeni, správne sa na stanovišti, keď pes má duriť, má hlásiť a tak ďalej. Hej. Ale práve dochádzame k tomu, čo aj pán inžinier Jursa povedal, že ten pes dnes slovenský kopol v pohone, máme s tým bohaté skúsenosti, dáme tomu vyskočí srnča, on sa na ňu popozerá, on ju nechá. On vie, čo má robiť. Slovenský kopol je špecialista na diviačiu zver. To znamená, že ak takto je to plemeno vedené už od útleho veku, ja sa vrátim aj trošku k tomu výcviku, niekto sa pýta, kedy toho psíka začíname cvičiť. My ho začíname cvičiť výchovou, už od útleho veku. My ho nezačíname cvičiť od pol roka, od 6, 8 mesiacov, 10 mesiacov. My výchovou ho cvičíme od útleho veku. A my si to štenia, toho kopova formujeme tou výchovou. Takže z toho dôvodu dnes slovenský kopov sa dostal tam, kde sa dostal a je to jedno inteligentné, pracovné plemeno. Hlavne s vynikajúcim čuchom, vytrvalosťou, ovládateľná povaha, vynikajúci orientačný zmysel, odvaha, vlastne to, čo od Duriča súčasnej doby požadujeme. Takže vieme ho využiť samozrejme na durenie, to znamená, že teraz hovoríme o práci pred výstrelom. Spoločné poľovačky, durenie. Hej. Vieme, ako to v praxi funguje. Pes slovenský kopov je individuálne, plemeno dokáže individuálne pracovať, čo je jeho veľká prednosť, ale dokáže pracovať aj svorkovo. Toto je práve jeho veľká prednosť tej individuálnej práce pred ostatnými duričmi. Nebudem sa dotýkať iných plemien, nie je to predmetom tejto konferencie, ale chcel by som práve už po našich skúsenostiach, či doma alebo v zahraničí, poukázať na to, že práve tým ten kopov vyniká. Mali sme v poslednom čase možnosť sa zúčastniť istých, nazvime ich či už konkurzov, skúšok, pracovných podujatí, kde dajme tomu, nebudem menovať krajinu, ale na skúškach bolo prihlásených 50 jedincov, bolo tam 5 kopovov. To bolo prvý rok zhruba pred 10 rokmi. Tie kopovy samozrejme obstali prvé ceny veľmi dobré. Dnes tam máme okolo 60% kopovov v zahraničí, a tie popredné miesta vyzbierajú stále tie kopovy. To znamená, že tu, je to veľmi náročný konkurs, kde sa skúša odvaha, v tom oplôdku odskúšavame tzv. Orientáciu, je tam čas, ako rýchlo ten pes tie diviaky nájde v tom oplôdku časovo, potom po narazení na diviaky, ako na nich pracuje, ako hlási, ako na nich reaguje, dobiedza, či sa snaží tie diviaky udržať, alebo ich dostať do pohybu. Keď ich dostane do pohybu, tam sledujeme to durenie a hlásenie, prenasledovanie tej zvery, diviačej, a potom znovu tú prácu, systém práce, či utočí zozadu a tlačí tie diviaky pred sebou, alebo snaží sa ich obehnúť, zastaviť a tlačiť, dáme tomu či už na strelca, alebo skrátka posúvať tú zver istým smerom. Potom je tam ďalšia disciplína, dohľadávka. Samozrejme tie dohľadávky na remeni, klasickým spôsobom ako u nás, vodič na remeni, hlasič, oznamovač. V poslednom čase, chvála Bohu, sa nám stáva, a hlavne tie zahraničné psy, čo ja som bol prekvapený,